Hi guys, vítam vás pri dnešnom videu a napadlo ma, že by sme si mohli urobiť zábavnú sériu random videos, takže si ideme dať random. Vidíme, čo nám to vyhodí. No. Alebo stay in the circle. Toto som videla, neviem presne, ktoré to je. Čo si zahráme, Tak potom asi toto. OK, takže sme tuto. Ideme. Peniažky. Dobre. Iba nejaké zviera? Neviem, kde si mám kúpiť zviera? Musím kúpiť zviera. Nie, ale sa mám ísť, OK. A my budeme tam, OK. Chcem ísť na gauč? Aha. OK, takže sme tu. Hello everyone and welcome to my game. OK. To win you need stay last. OK. Takže máme vlastne zostať v kruhu a máme vlastne jesť, piť a robiť všetko to, čo potrebujeme na to, aby sme neumreli. Niekto tu dáva. Ja chcem peniažky. Čo je toto? Neviem. Aha, ja si mám postaviť stan. Okay. Aha, ja mám padnúť, OK. Nejaký UFO alieni, tak asi len niekomu musú chovať. Ale snad ti to nevadí. Vole! Ja, ešte niekde mám dať stan, OK, tak ja neviem. Nechcem spadnúť. Šprintujeme. Ešte, že sme profesionáli, čo? Aha, tu je nejaký lampáš. Môžem si ho zobrať? Nie, čo tu mám robiť? Backshot! Jaj, tu máš skákať do bazéna. Aha, nevadí, mi to dám. Mám vodičku. Napijeme sa, neviem, ktorý je môj stan, ale myslím, že toto je môj stan. Á, to je dobré. Ideme skočiť do bazéna ešte raz. To bolo troška fail, takže nevadí. Toto bude síce... Odkiaľ zobrala 1000, ja chcem... OK. Idem tu niečo hádzať? Alebo reálne, čo tu mám robiť? Môžem ísť nahávať. Decko. OK. Jedlo. Môžeme si spojiť jedlo. Čo to je? Čo to je? OK. Ja si to už neviem zobrať, čo budem smedná, alebo čo, kde budem sa dá ulica, či čo? Nechápem. Ježiš, čo sa to so mnou deje? Aha, ja sa sprchujem, alebo kto sa sprchuje? Ja neviem, sa sprchujem.
Ja sa chcem ísť zasprchovať. Ja som tu. Nie, my sa sprchujeme. Nie, dobre, tak sa sprchujeme. OK. Sprchujeme. Ja chcem ísť von. Ja sa to zasekla, pomoc. Guys, ja sa to zasekla. Pomoc. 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 Ja sa to zasekla, čo mám robiť? Exit. Exit. Počkať na tú jogu, kým sa budú dobre, sme vonku. OK. Teda je myslím, že nebezpečné. Musíme skočiť sem. Meseku úpať. Aha, on sa tu hrať futbal, nechcem. Vole, ja chcem, nechajte tu lopty. Aha, my máme zostať. Čo to je? To je jak z oného. Musím nájsť svoj stan, lebo ho neviem nájsť. Toto je môj stan, kto mi ho sem dal? Ja, môj stan je tu. Dáme sa sem na ultimátne miesto. Čo idem dať? Blížšie. Get in. Čo to je spacák? Čo sa deje? Čo sa deje? Get out. Idem zbierať peniažky. Čo také sa stane? Neviem, nepáči sme to, radšej idem do spacáku. OK, on sa nejako divne trasie, všetko. Ešte nejaký voľný spacák. Je tu všetko voľné, pekne povádzané. OK, tak asi žijeme. Jej, peniažky. Hop. Jede mašinka. Kouží hej, komínka. Oh yeah, troška šmaríme niekoho. Áno, ale nemám taký super nápad, že bielzeme sa budeme hádzať po ľuďoch. A šmarím ako prvé po tejto týpkyne. Vole, niekto trafil. Ja už nemám tú gulu. Čo sa so mnou stalo? Ja už nemám tú gulu. Ale ani ona. Čo robím? Kriste páne, čo sa so mnou deje? Ježiš, čo sa deje? Pomoc, čo sa so mnou deje? Neviem prestať tancovať, pomoc. Pomoc, neviem prestať tancovať. Viem si kúpiť nejaký tanec, alebo? Čo tu mám akože robiť? Aké prachy vôbec má? Pomoc, však je tu skapem. Je tu skapem. Niekde? Už jem, ok. Tak môžem sa prebojovať na hajzel. Predávajú vodu? Ok. Tak ja idem po vodu. Vodička už je na 80. Red light. Nechám sa akože vynájsť. Neviem, k tomto týpkovi dostanú. Zrútim. Psychicky to nedávam asi. Get your free money. Vidím to, počkej, je tu čo? Mám ťa hitnúť nejako dole, alebo? Spadni dole, spadni dole, spadni dole, spadni dole. Skape. Give me... Nie, necháš, nie. Čo máme utekať, alebo čo máme robiť? Kriste, pane. Čo je toto za hru? Ale random je. Takže... Musíme liesť. Ešte, že zrazu žijem. Čo je to za žerádlo? Čo to je? Eat. Ja potrebujem ísť na hajzel. OK. Lebo neviem, čo som sa... Kolor. Zelenú, OK. Ešte to free mám, takže ideme na zelenú. Zatiaľ žijeme, hej, to je pozitívne. Ideme sa nevať, keď mám druhý pohár vody. Čo to je? Nejdeš sa točiť znova. Ne! Čo ste mi to urobili? Pomoc! Ne, no, dojde zase do žijek, to mi do sprchy a zároveň... Ne!
Skoro som skapala. Ja skapem. Pardon za moje blbé komentáre, ale jednoducho. Tak nič. Čo je toto? Collect. Čo to je? 75 money. Nemôžem ešte raz kúpiť 75 money. To koľko 75 money. Nie 70. Ale find the bucket time. Čo máme nájsť? Bucket? Bucket? Stan máme nájsť? Bucket máme nájsť? Okay, čo je toto? To je nejaký väzenský tábor. Taký, ja chcem mať... Ne, ja som to zasekla, ja chcem mať posteľ niekde hore. Vole. Nie, budem mať posteľ hore. Hej. Ježiš, pekne som si sem láhla. No to je úplne... Ježiš. Postav sa. Rýchlo zbierame peniažky. Láhneme si a idem spínkať. Vole, to čo je? Mr. Borov? Mr. Borov. Mr. Michael Jackson fake. Tu trigiska postihnúť. Nechaj ma, dobre? Je sprcha, už sa potom zosprchovať, lebo smrdzím. A nícem sprcha. Ups. Čo? Mám Mr. Beast? Čo mi hľadať? Alebo aj strieľať dole, nechajte ma. Ja skapem, my zomreme. Nežeme, pani. Rýchlo, nieko sa to... Tsunami. Nie, zomreme. Rýchlo, zavrite sa na záchod. No nič, dáme, pani, je to real. My skapeme. Viete čo, ja sa už nebudem cíliť. Musíme skončiť. Tak poď tsunami, no poď. A to mi zase až tak veľa neubral, či? Či mne sa to zdá, som gača, ubral mi to veľa. Tu sa rozplynul. Čo máme donut, jej? No my chceme skapať. We want to die. Ňam, dobrá voda. Krása. A my chceme ešte kúpiť pick up. Bye, ok. Tak ja cestu prejdem. Zomreme. Mne bude až tak veľa života. Čo to je? WTF? Ops. No tak. No. Nechcem sa vrátiť do hry. No nič, guys. My sme zahrali nejakú random hru a ja sa budem tešiť u ďalšieho videa.